Ahojte ľudia, pri takom krátkom videu dneska si spravíme Fortnite quiz. Takže vidíš sa, čo je Salty Springs. Toto je Level Lake, Tilted, toto neviem, to je asi ono, to je Pipi. Nie. Dobre. Tilted Towers, to je easy. Tak. Dusty Depot. Počkať. Dusty Depot. Nie. Aha. Tak. Dojek je toto. Som sa pomenul. Toto je pipičko. Ako vidíte. Skúsime ešte takýto kvíz. Ja neviem, čo to je, ale je to trochu divné. To je to isté. To je furt to isté. Tak ja dám toto. Neviem, čo to je, nejaký ďalší kvíz. Jednotku vyberám. Však to je furt to isté. Však to bol skoro ten istý názov. No poď. Sem. Pipi. To je určite F-ko. Tak, to je easy. Ináč, dávajte nám odbery a videl som, že niekto dal disodber. Takže prosím, dajte ho tam naspäť. A keby ste dali na toto video like, tak to je super. Moodleg je easy. Boyle je... Viete čo? No shifty shot, alebo čo to je? No dobre. Dobre, takže aj toto som dal. Tak, čus.